Čo si pozrieť pri kúpe motorky, keď ju kúpeš z druhej ruky. Nejaká taká základná kontrola. Pokúsim sa to teda nejako systematicky zobrať. Tak čo ti treba? Treba ti stojany s rôznymi adaptérmi pre predné a zadné koleso. Potom ti treba nejakú malú bolasadu, kde sú krížové, ploché imbusy a orechy a tak ďalej. A ešte prípadne, keď chceš, tak ti treba aj tento maličký stojan, čo sa dáme tomu dá pod z vody. Ten stojan napríklad využiješ, keď chceš napríklad skontrolovať, v akom stave je krk riadenia. A vlastne, čo budeš pozerať je, či sa hladko hýbe koleso s riadidlami zo strany na stranu. A taktiež, keď chytíš vidlicu do rúk a pomixuješ s ňou trochu dopredu, dozadu, takže či náhodou tam nie je nejaká vôľa. Ak je tam nejaká vôľa, tak žiaľ bude treba buď pritiahnuť krk, alebo rovno meniť aj ložiska v krku riadenia. No a potom, tak skúsim nejak systematicky. Pozrieš si predné koleso, zadné koleso, pozrieš si v akom stave pneumatika, či nie sú praskliny, ako je hlboký dezén. Pozrieš si v akom stave je disk, či nie je niekde ohnutý, prasknutý, poškrebaný a škrabance sú akože sa stávajú pri prezúvaní. Takže si pozrieš dot, či už nie je pneumatika veľmi stará, viac ako 4 roky už by som menil. Potom pozrieš si, v akom stave sú predné kotúče, či nie sú náhodou veľmi tenké, že už sú nadmerne opotrebené, či náhodou nie sú prasknuté od tepla, alebo či náhodou nie sú flakaté, prípadne rovno už je ohnuté. Či sa koleso hladko točí, hej, keď bude ohnutý kotúč, tak to hladko sa točiť nebude. Takéto jemné šúchanie to je úplne normálne. A keď bude flakatý, niekde dofialovať, tak už vie, že bol prehriatý a že ho treba vymyť. Potom si pozrieš platničky v akom stave, či nie sú už nadmerne opotrebené. Ja mám svetlo. Nie je toto. Aj baterku ti bude treba pri obhliadke. Pozrieš si, v akom stave sú platničky. Moje ešte kúsok životnosti majú, takže v pohode. Už mám rezervné kúpené doma. Pozrieš si, či niekde neteče brzdovka. Pozrieš si proste hadičky, ako idú. Potom zadné koleso, tiež to isté. Pozrieš, v akom je stave, či nie je ohnuté niekde alebo prasknuté. Či sa hladko točí. Pozrieš si zadnú rozetu, či nadmerne opotrebená, v akom stave je reťaz. Keď chceš, môžeš si dať ten deklík dolu, aby si pozrel, v akom je to stave, prípadne či tam náhodou nie je naprskaný olej od guferka, že už možno bude tiecť, možno nie, záleží od najazdu. Tiež si pozrieš kotúče, v akom sú stave, v akom stave platničky, v akom sú stave pneumatiky, ventil, či náhodou nie je poškodený. Potom pozrieš si, v akom stave je brzdovka, či je dostatok, akú má farbu, či nie je zakalená. Potom si pozrieš ďalšiu kvapalinu, čo je chladiaca, či je medzi rískami, v akom je stave, či nie je náhodou nejaká už kálna. Pozrieš si, v akej výške je olej. Pozrieš si, v akom je stave, či náhodou nie je zakalený. Pozrieš si, v akom stave je olej, či náhodou nie je už tiež na výmenu a či je medzi rískami. Ďalej si pozrieš či ti netečú tlmiče, či neteče olej z tlmičov. Keď áno, tak treba potom meniť prachovky a aj guferka v tlmičoch. Potom pozrieš, či ti náhodou neteče niekde olej. Potom si dáš kľúč do prvej polohy, skontroluj všetky kontrolky, či idú všetky svetlá, klaxon, či náhodou nejaká kontrolka nesvieti. Ak by ti náhodou svietilo ABS, tak môže zhasnúť po nejakom 1-2 km. A niekedy, väčšinou zhasne po pár metroch, ale niekedy to trvá, keď náhodou niečo bolo. Náhodou, keď ti ABS-ko, dáme tomu, môže zhasnúť niekedy aj po 1-2 km, keď náhodou napríklad robil burnout večer pred predajom. Pozrieš si, v akom stave sú káble, či nie sú nejako všelijako pomotané, nejako blbo divno pospájané, keď náhodou napríklad dorábal ledkové smerovky.
Pozrieš si, a ešte ti bude treba znárať ešte aj meračku laku. Či náhodou nie je nejak nádrž veľmi gitovaná. Takisto ďalšia vec. Keď náhodou niekto spadne na stranu, kde je výfuk, tak výfuk väčšinou ti poškodí zadnú vidlicu. On to zvyknú operovať tak, že vyvrtajú z vnútornej strany dierku a vyklepujú naspäť. A aby to nejako vyzeralo, tak to ešte vygitujú, hej. A keď je dobre pristreknuté, tak ani nevieš, že niečo bolo. Takže tiež aj vidlicu si zmerať. Či náhodou nebola gitovaná. Potom veľký pozor, pozerať aj na rám, či nie sú niekde nejaké praskliny. Napríklad v tomto mieste zvyknú byť, keď sú tu tie veľké štuple, náhodou chytí o zem, tak mu to niekedy dokonca dokáže aj zlomiť rám v tomto mieste. Prípadne aj vytrhnúť závid z oného, alebo prasknúť blok tu na, kde ide tá skrutka. Môžete ešte skontrolovať, či dobíja baterku. Keď dáš mu, mám takúto nabíjačku na telefón, ale normálne dáš multimeter plus minus, malo by tam byť nejakých 12-13 V, keď to naštartuješ, tak by malo byť okolo 14, hej. Vidíš. Takže motorku dobíja, takže dobíjanie funguje. No a ešte aj lak, či sedí grafika s oným s katalógom od motorky, keď napríklad grafika nesedí s katalógom, tak vieš, že bola prestriekaná. Spýtať sa, prečo bola prestriekaná, prípadne tiež premerať goj tej hrúbka laku, či nebola veľmi gitovaná nádrž. Farba, či netečie niekde olej. Ja potom skúšobná jazda. Teda motorku nejak naštartovať, treba nejak dobre zohriať. Nie ju zohrieť na takú teplotu, proste nejak stáť, naštartovať na mieste a počkať si, či ti zopne ventilátor. Potom na skúšanej jazde, dajme tomu si počítaš motorku aj na pol hodinu, hej, proste potrebuješ si ju vyskúšať, či všetko funguje. Či ti správne radia všetky rýchlosti od jednotky až po poslednú rýchlosť a smerom nadol takisto. Či motorka teda naozaj brzdí a potom na rovnej ceste potrebuješ pustiť riadidla, proste motorku či náhodou neťahá do strany, hej. Keď ťahá do strany, tak vieš, že je niečo zle. Potom ja ešte potom, keď už je motor dobre zohriatý po niekoľkých kilometroch, tak musíš to vyskúšať aj trošku akože vytnúť. Či náhodou nešmíka spojka, či všetko funguje ako má, či náhodou nie sú nejaké divné pazvuky. Ale pazvuky počúvaš hlavne na mieste, keď motorku si akorát naštartoval. Počúvaš, či tam nie sú nejaké klepotajúce zvuky alebo nejaké divné škrípajúce zvuky, čo by tam nemali byť. Potom pozrieš, niekde nie je nejaká hrdzá oxidácia. Nie je to až taký problém, bodky hrdze sa dajú zabrúsiť a pristreknúť, takže to nie je nejaká hrôza. Či ti funguje ešte aj stojan, to zistíš tak, že máš naštartovanú motorku. Kopneš tam jednotku, hej, pri tom ako máš stojan vysunutý. Tým pádom vieš, že ti funguje senzor od stojanu. A môžeš pozrieť, či náhodou netečie aj zadný tlmič, či už náhodou nie je tiež na odpis, na výmenu. Potom, no už neviem, to by mohlo byť asi aj všetko. A či sa ložiska ešte, či sa kolesa ľahko točia a či náhodou nie je tam nejaká vôľa. Hej, keď je tam nejaká vôľa, tak na motorku aj nesadaj na skúšobnú jazdu. Či náhodou ložiska nie sú tiež poškodené, vieš, že je tam proste vôľa alebo za ťažko koleso točí. Ja ešte aj stupačky pozrieť, či sú rovné, či nie sú dolohnuté. Takisto radička, takisto brzdová páčka. Ešte aj či rajdy, keď sa pozrieš takto, úplne rovno na motorku, či sú symetrické, či náhodou nie je nejaká jedna strana ohnutá. Ja ešte či má k motorke všetky staré doplnky, ako napríklad staré zrkadlá, prípadne sériový výfuk, je tam je športový výfuk. A tak no, ja si myslím, že to je asi tak všetko, no, že čo sa dá skontrolovať. Určite som možno, ak som na niečo zabudol, tak napíšte do komentára.
urobím Google tabulku vlastne s kompletným zoznamom, nejakým systematicky ako zoradením, že čo treba skontrolovať a ten dám potom tiež ako keby pre všetkých vlastne, že si ho môžeš vytlačiť a pri kúpe motorky si môžeš potom len odfajkovať, že čo už máš skontrolované, aby si niečo nezabudol. Takže ak som tu na niečo zabudol, tak v tej Google tabulke to určite bude. Stačí mi napísať do komentára a doplním. To by asi tak bolo všetko. A ešte jedna vec. Či náhodou nemá motorka iné VIN číslo s techničákom. Takže to je tiež taká vec, čo sa môže stať. No a dajte mi vedieť teda, že čím ste mali vy akú skúsenosť pri predaji, či náhodou bola nejaký pokus o niečo zo strany predávajúceho, nejaký podvod alebo podobne. A tiež môžem doplniť potom do tabulky, že na čo si dávať pozor.